Teraz pozor opäť, aktívny Janošik, ide z loptou, 16. šanca, nie je to gól, ešte škvárka, blokovaný pokus, Ľubičič výborne zasiahol, ale ešte pred ním, brankár, Paťo Macej. Čavrič. Čavrič naprial z veľkej diaľky a nechal vyniknúť Patrika Maceja. A to, tady v tejto chvíli, kedy Grešák nachádza, Kadlec! Na druhej strane Gerec, ale Macej vychytal Gereca. Problémy mal ale teraz brankár Macej, no a Gong vypichol loptu Záhumenskému. Tým hráčom môže podporiť aj zavolal, a teraz sa dostal do obrovskej šance Čatakovič. Po veľkom počísaní napriek tomuto. Pozor, šanca, do ktorej sa dostal kapitán Škvárka. Sekulič môže postupovať ďalej. Dobrá hĺbková prihrávka, Čavrič a skvelý Macej. Ďalky do 16, nabližšiu týč, ešte Tóna, Macej vytiahol zákrok z pretletia. Podrvalo sa strna, Šporár, Holman po domu zemi, ešte Šporár a Macej opamozný zákrok. A Žrč a zázračný zákrok a ešte dôraz domácich.